Ja sa už neviem dočkať. Neviem sa dočkať, keď bude 16. Takže Duncan, teším sa. Na matike riešime rovnice od dvoch neznámych. Niekedy si predstavujem, že ja som X a ty si Y. Andy, nemohla by som sa s tebou stretnúť. Okrem teba nemám nikoho. Podľa Sandyho sa meníš na Radodajku. Píšem ti, lebo pri telefonovať by som sa určite hneď rozrevala. Som na teba tak strašne naštvaná, Andy. Vraj som ako neobrúsený diamant. Ozvem sa ti, len čo ma obrúsia. A teraz ešte, aby sme si tieto listy písali, ja to neznášam. Potrebujem ťa, Andy, si muž, ktorý je mojou jedinou kotvou v týchto časoch. Ja bez teba neviem, neviem, či budem môcť ďalej existovať. Počkaj, nejaký čas to vydrž. Ale kde si bol celý čas? 3 hodiny som ťa čakala, dúfala som, prosím ťa, netelefonuj mi. Pani Volpúlová bola chorá. Už vyše mesiaca som ťa nevidela. Nadchádzajúce voľby. Určite si môžeš urobiť čas aspoň na Ak chvíľu. chcem, aby ma znovu zvolili. Ale ja ťa potrebujem byť s tebou. Vieš, čo mi je podľa mňa problém v týchto postratých listoch?